Skúsili ste sa niekedy zamyslieť nad tým, prečo ani v 21. storočí nie je vo svete rozšírená priama demokracia? Prečo sú ľudia odkázaní na to, aby si stále volili svojich zástupcov? Priama demokracia nefunguje 100% ani v kolíske demokracie vo Švajčiarsku. V prípade Švajčiarska možno hovoriť o akejsi polopriamej demokracii, ktorá však na podiu funguje veľmi dobre. Pod polopriamou demokraciou v prvom rade rozumieme dvojkomorový parlament, v ktorom sú okrem volených politikov z politických strán zastúpení aj kandidáti z jednotlivých regiónov, respektíve kantónov Švajčiarska. Tí nemusia byť, ale môžu byť členmi politických strán. Čo sa šaľovania zákonov týka, súhlasiť so zákonom musia vždy obe komory parlamentu. Ak by som zákonom nesúhlasila jedna z komôr, alebo by mala k navrhovanému zákonu výhrady, takýto zákon by nemal šancu prejsť. Na našom kanáli sa budeme zaoberať práve politickým, volebným a celospoločenským systémom Švajčiarska. Detailne si ho rozoberieme a skúsime ho prispôsobiť slovenským pomerom. Začnite náš kanál odoberať alebo sa pridajte do našej komunity na Telegrame, aby nás bolo dosť na založenie vlastnej politickej strany, ktorej program môžete nájsť na našej webovej stránke.